kefu mám ukázať. Takáto nejaká. To som mala v taške zo školy, pretože Bratislava. No, nebývam v Bratislave, študujem v Bratislave. Bývam pri Trnave. A to som mala v taške kefu. Takže to som tam nejakú mala. A zlaté. Tomu ver, ešte bude zima, hrozné počasie, fú. Dneska som aj nebola autom sama. A inak je to tam aj dosť na hovno s parkovaním. Musím si vybaviť takú kartičku, aby som tam mohla parkovať. Nejaká fejková Trnavčanka. Čo? A ja nebývam priamo v Trnave, ja bývam pri Trnave. Už máš vodičky dávno, pre Boha, jasné. Dnes je pekne slnečno, tu nie je slnečno, hrozné počasie. A hlavne v tej triede sme mali, že chvíľu zima, potom teplo. Tak toto tam striedalo sa, že najprv mi bola úplná zima. Potom bolo teplo, fakt, že úplne, že sme sa tak zhodli, že je mi teplo do tváre, ale zima na ruky. Aj tu, no my tu nemáme úplne pekné počasie. Takže... A ešte dobre, že som nemusela ísť sama. Že som nemusela ísť sama toto autom, lebo by sa mi nechcelo. Prečo nerozprávaš po trnavsky? Čo? Dáš mi e-mail? Čo? Cicky sa ti povedať. Vy ste normálne niektorí, že úplne mimo. Normálne, že prefackajte sa. Hello, hello. Môžem poprosiť fax? Oh my god. Nie. Môžete mi napísať na e-mail. No. Čo vám poviem? A budeme mať. Ukáž, Rič, keď ukážeš pošlom vesmír. Ja ti ukážem taký blog za chvíľu, že budeš mať aj vesmír, ty dement. Počúvajte ma, ale budeme mať na škole party a poradte mi, čo si mám obliecť. Vy ste niektorí normálne, že trafení, bože môj. A dobre, zabávam sa na takýchto brzdách. Budeme mať na škole, že... No, nebude to na škole, bude to vlastne zo školy. Ja myslel, že Michael Jackson je, že no vidíš, je. No, počúvajte. No, neviem, čo som chcela. Oliver a dosť. A dosť. Ahoj, Sarka, ahoj. Počúvajte, poradte mi, kde kúpim pekné šaty, lebo budeme mať zo školy party. A bude to, že Hollywood Night. A ja som sa chcela, akože ja som chcela niečo také ako Kardashianky, hej, že proste Hollywood, niečo. Ale budeme to mať akože na lodi. A neviem, čo si tam obliecť. Poradte mi, kde predajú nejaké pekné šaty. Na tému? Ne, myslím tak akože normálne nejaký obchod, lebo neviem, čo si tam obliecť. Akože chcela by som nejaké šaty, ale nechcem, že aby to bolo, že akože moc. Hej, že asi úplne sa tam nehodí nejaká veľká roba, samozrejme. Aj keď Hollywood, hej, téma, ale chcem proste niečo také, niečo pekné. Neviem. Alebo čo by ste si obliekli? Meste, čo? Budeme tu mať na lodi tú party a... Markus, nepíš mi to 150 krát. Bože, vy ste normálne, uchyláci sa prebúdajú. Ja by som takýmto retardom normálne zakázala TikTok. Dneska sa mi s vami nechce hádať, dneska som fakt, že vyšťavená, nemám energiu dneska. Sme si tak robili dneska srandu, že tak niekto sa oblečie ako Bianka, hej, že to proste nejak dáme. Inšpirujeme sa. Ale ty to súrne potrebuješ? Čau, čau. Akože čo súrne, no 16. máme tu party. Ja začínam byť aj chorá inak. Bože. 16. máme tu party. Je to štvrtok. Neviem proste prečo štvrtok, ale je to štvrtok. 16. tu máme na tej lodi. Neviem, čo si obliecť. Peter, to čo je...
Podľa mňa z tých ľudí začne byť chorá. Plavky, aha, určite. Neviem, akože chcem si tam niečo, ale neviem. Na lodi. To bude príjemné teplo na lodi. Na loď plavky. Vy ste retardovaní, to bude večer za prvé. Za druhé budeme vnútri, ale tak akože keď pôjdeme aj von, tak chápeme sa, akože aby mi nebola úplne že zima. Počkaj, čo to bolo? Vieš, čo sme sa bavili, že by sme mohli ísť von, tak by sme to mohli spojiť a potom by som ťa odviezol. Čo? Čo? Jakže odviezol? Kam sa ide? No na lodi to budeme mať, ale akože ono to nie je, že pre verejnosť. Akože kvázi každý si tam môže zobrať jedného hostia, ak by chcel niekto, že keď má niekto frajera alebo takto, alebo proste frajerku, tak si tam proste môže zobrať niekoho, ale nie je to také, že tak napríklad, že idem do Trafa, alebo idem, že The Club, hej, idem Great, tak akože není to také. Či zlý nápad, akože ja som bola pozerať obchody. Včera som bola pozrieť Avion, ale akože nič sa mi tam nepáčilo. Neviem, nebolo tam akože nič také pekné, čo by sa mi páčilo na to party. Takže neviem, no. V Záre sa mi jedny šaty páčili, ale to sa tam úplne nehodí, podľa mňa. Na loď, ale to neviem ani kedy začína tá loď. Mňa zober? Nie, neberiem asi nikoho, možno kamošku. Akože, ono to kvázi, že môžete si zobrať, keď je niekto, že zadaný a chce tam strašne moc svojho frajera alebo frajerku, tak okej. Ale tak, čo som sa pýtala aj spolužiačky, tak ona tam tiež neberie frajera ani takto, že nikto tam nikoho skoro neberie. Takže tak. Ale neviem, musím niečo vymyslieť. Strašne sa mi... Dobre, idem ti napísať na IG. Ale počkaj, to si furt ty z MMCčka, hej? Že akože dobre si pamätám, že si to ty. To si furt ty? Kam to idete? No budeme mať party zo školy, kvázi, že taká, že... Neviem, aká to je proste party. Akože uskutočním nejakú party, hej? A budeme to mať 16. na lodi. Jakže furt. Čo? Čo? Ja neviem, čo som povedala. Ale tak si to ty, nie? Či si ťa dobre pamätám. Čo viete, ale neviem, čo si tam oblečím, ktorý ti hnevá ma to. Chcela som už mať akože skôr